Zdravím vás všetkých a sme pri treťom videu zo série Umenie úspešného predaja. Dnes si ukážeme chybu, ktorú robí veľa obchodníkov. Tlačia, presviečajú a uzatvárajú za každú cenu a zákazník ešte ani nevie, čo vlastne potrebuje a už na jeho tlačíme, aby sa rozhodol. Hovoríme o tzv. Poslednej šanci, o akciách, o nutnosti konať teraz, lebo neviem čo, a keď to cíti ako tlak, začne sa brániť. Nie preto, že by to nechcel, a preto, že sa pri tebe cíti nie je bezpečný. Úspešný obchodník netlačí, slúži, vedie, pomáha rozhodnúť sa. Namiesto nátlaku používaj tzv. Vidličku, tzv. Vedený výber. Chcete to radšej ako štartovací balík, alebo rovno ako veľkú sadu. Nepoužívaj áno alebo nie, ale dve možnosti, daj mu možnosť si vybrať. Odporúčam byť potom ticho, nepokračovať, až do tej chvíle, kým sa sám zákazník nerozhodne alebo neprehovorí. Tým vytváraš pocit voľby, zároveň držíš kontrolu nad tým tzv. Smerovaním toho rozhovoru. Predaj nie je boj, predaj je služba. Najlepšie obchodník netlačí, zákazník sám povie, no toto je pre mňa, alebo toto mi vyhovuje. A uzavrieš to spôsobom, chcete to mať zajtra alebo pozajtra. Sleduj ďalej túto sériu a na budúce si ukážeme, prečo nepredávať funkcie produktov, ale úžitok.